Zdravím vás z mojho videa. Dneska to bude video znova o vlasoch. Je to moja obľúbená téma. Toto video bude o farbení vlasov, teda nie o takom klasickom farbení vlasov. Vybrala som si sprej na vlasy, konkrétne tento. Je to novinka, teda snáď je to novinka, ja som to ešte nevidela v obchodoch. A dneska, ako som bola v DMke, tak som si to tam všimla, vždycky prejdem ten regál s vlasovými prostriedkami, teda s farbami na vlasy a pozerám, že či tam náhodou nie je niečo nové, niečo také, čo by sa mi hodilo na vyskúšanie. Keďže ja mám takú chronickú chorobu a to je večné farbenie si vlasov a odfarbovanie a prefarbovanie. Ale bola som veľmi rada, že som tam našla niečo takéto, teda tento farebný sprej. Malo by to vydržať 1 až 3 umytia, takže to ma tak presvedčilo, že vyskúša to. Ďalej, čo ma presvedčilo, je, že je to pastelová farba, mali tam 3 na výber, modrú, oranžovú a túto ružovú, všetko také v takom jemnom ladení, vyslovene pastelovom. Ja mám skúsenosti s ružovým ombre a viem, že tá farba sa ľahko prebíja inou farbou. Mala som aj modré, mala som aj tyrkysové, aj fialové, ale s týmito farbami to bolo niečo iné, bolo to horšie. Hlavne tá modrá, tá nešla dole vôbec. Fialová ešte v poriadku a táto ružová bola úplne najlepšia, čo sa týka ani nie zmývania, ale tým, že sa to ľahko prekrylo inou farbou alebo sa to odfarbilo. Tam stačil jemnejší odfarbovač, nemusel byť hneď 12% peroxid alebo 9% a šlo to pekne dole. Vlastne ja som mala ešte tieto vlasy ružové. Nemusela som to strihať ako pri tej modrej farbe. Rukavice, jasné. Sprej, ktorý má až 125 ml, čo je celkom dosť. A samozrejme príbalový letáčik. Jednoducho nastriekať na vlasy, nechať pôsobiť a zmyť. No dobre, tak uvidíme. Nechcem si dávať celé vlasy ružové. Výsledok mal by byť takýto, čiže čím máte blondiavejšie vlasy, tým to lepšie chytí. Na tých tmavých ten výsledok není až taký. No, neviem, ako to bude v skutočnosti, ako mám aj trošku obavy, keď mám pravdu povedať, lebo som si povedala, že ja už nebudem špekulovať so žiadnymi farebnými odtienmi a ombre a modré a fialové a neviem jaké. Keďže som si musela dať po tom modrom ombre vlasy dosť ostrihať. No ale samozrejme, moja chronická choroba sa dneska prejavila a musela som si tento sprej kúpiť. Ináč stojí to okolo 4 eur. Myslím, že to bolo niečo 4 niečo, nejaké centy. Farba sa volá Candy Cotton. Dobre som to prečítala. Tak ja neviem, asi som blbá, ale ja tu nevidím nikde nejaký návod na použitie. Proste nič. Či sa to má dať na vlhké vlasy, to si myslím, že asi na suché. No to tu fakt není. Takže ja mám pripravený starý uterák, vlasy mám neumývané, teda neumývané, jasné, že si vlasy umývam, ale dneska si ich chystám zrovna umyť. Takže sa mi to aj hodí. Nafarbiť si chcem vlastne len časť vlasov, nie celé, ani nie nejaké dĺžky. Mám z toho trochu obavy, aby som sa nenadávala, že čo som si to nakydala na hlavu a že to nepôjde prefarbiť. Už som bola konečne rada, že mám akú takú blond s tými mojimi 3 chopmi na hlave, hej. Dúfam, že nebudem nadávať. Jasné, niekto si, teraz si hovoríte, že na čo si to teda frkám na tú hlavu? Teda nie na hlavu, na vlasy. No dobre. Tak ja to vyskúšam. Zafarbím uterák. To je starý uterák. Nevadí. Ty kokso. To je nejaké moc ružové.
Fúha. Je zaujímavé. Je to dosť živé. Používajte rukavice. Neberte si príklad zo mňa. Moc to nevyzerá ako na tom obrázku. Asi vôbec to nevyzerá ako na tom obrázku. Takže ja neviem ani, ako mám počkať. Nechám to tam asi 15 minút. Uvidím. Neuvidím. No, po 15 minútach to pôjdem umyť a hádam, nebudem nadávať. Rukavice. Takže ja som našla, kde je napísané, ako sa to má používať. Odporúčajú, nasadte si priložené rukavice, aplikujte priamo z sprchy alebo so zakrytým oblečením. Vlasy si umýte šampónom a kondicionérom, potom sprej nastriekajte na vlhké vlasy a prečešte ich, aby bola farba rovnomerne nanesená. Takže malo to byť na vlhké vlasy, ale nevadí. Takže ja mám vlasy už umyté, aj vysušené, skoro. A vidíte, že nič nevidíte. Nič. Ono to zanechalo taký trošku jemný, ja neviem, odtien, odlesk, ale ináč absolútne nič. Ja neviem, kde som spravila chybu. Ja neviem, možno sa to má nanášať na naozaj vlhké vlasy a potom to chytí, ale neviem, pochybujem. Ja som z toho trochu sklamaná, lebo fakt som čakala, že to bude aspoň také ako na tom obrázku, že to bude také minimálne, ružové, také pekné pastelové. Skúsim si to naniesť ešte raz a uvidím. Sice neviem kedy, keď to nebude chcieť, ale ako nerada by som to nechala len tak, že nevyskúšam to na viackrát. Určite tam je problém aj ten, že ja nemám úplne také peroxidové vlasy. Nie je taký ten úplne najblečší odtien. Ja vždycky farbím vlasy, aby som ich mala také popolavé. A myslím si práve, že toto je presne ten odtien, na ktorý by to chytilo. Tak ako úplne perfektne, tak ako to je na tom obrázku. Nemyslím si to, ja to viem, že to tak určite je. Takže skôr na fakt takéto úplne blondiavé vlasy. Ďakujem každému, kto si pozrel toto video a snad bolo aj trošku nápomocné.